Dostávate komplimenty? Nie. Nikdy si nedostávali ani v minulosti? Nie, nie. A vy komplimenty dávate? Nie. Prečo nie? Neviem, nejakej rodine možno. Ale. Manželke. No, pravda, že ja som rozvedený a... No. Ani nejaký netradičný, nezvyčajný kompliment, čo ste si zapamätali, že ste dostali niekedy? Nie, nie, nie. Ja som hrdý sám na seba. Však môžete dávať aj sám sebe. No tak to môžem, to je jasné. Ráno v zrkadle. No jasné, keď sa pomývam konečne, nie? Alebo oči, keď mám toto zálepené, tak hej. Komplimenty? Ani veľmi nie. A teda niekedy ste dostávali, alebo od vašej rodiny, alebo od niekoho? Tak to je taká otázka. Možno niekedy, hej, ale nejako som to nevnímal, že... Ale... No málo, ak aj dostávam, tak ani to nejako nereagujem na to. No. Takže si ani nespomeniete na nejaký konkrétny, čo ste dostali? No naozaj nie. Naozaj nie. Nie, neviem si naozaj spomenúť. A vy dávate komplimenty niekomu? No aj hej, keď sa mi niekto páči, alebo je milý, príjemný, tak dám kompliment, jasné. Samozrejme, dávam, áno, dávam. Dostávate komplimenty? Čo, ja asi nie. A vy dávate komplimenty? To sa manželky opýtajte. Hádam, hej. A aké napríklad aj nám poviete? Joj. Ako kedy, no. Keď je pekná. No, keď sa teraz ostrihala, že je pekná. Takže hej. Máte len také neutrálne, alebo možno aj niečo nezvyčajné, netradičné? Tak, záleží od situácie. Niekedy hej, niekedy nie. A kedy napríklad hej? Tak, to záleží od situácie, to sa nedá takto priamo povedať. Keď sa volá čo stane dobrého príležitosne, alebo len tak podpichnúť príležitosne, no to sa musí naskytnúť situácia. A dávate aj niekomu inému ako manželke? Dcere. Dostávate komplimenty? Dostávam. Aj nám poviete, že od koho? No viete čo? Závidia vám ešte aj robotu. Ja mám toľko rokov, som vám povedala. Ja mám 3 kozičky. Mám svinu chlieve. No. A sliepky, no. Mali sme voľa kedy kravu, ale už som ostala som sama. Keby som mala voľa koho, aspoň čo by sedel a vyprával sa so mňou, tak to by bolo, viete? A spomeniete si možno na nejaký kompliment, ktorý ste dostali, ktorý vás tak prekvapil, potešil, alebo bol nezvyčajný niečím? Potešilo ma, keď som sa dožila pravnukov. Taký sa zlatý, jeden už chodí do prvej a druhý pôjde na rok. Babi, to je moja veľká radosť. A mám dobrých synov. Mám dobrých synov, len čo ma ťaží, mám dcéru. V 40-ke dostala príhodu. Bola v Prahe, kandidátka vied, ani Boh nevie, čo má tých. Celý svet pochodila, výskumnou ústave rastlinné výroby robila. Tak to ma ťaží, ináč mňa žiadna robota na svete nevie zaťažiť. Nevie. Ja či dostávam komplimenty? Viete čo, ani nie. Ani nie, mám už dlho priateľku, takže ani to nevyhľadávam v podstate v tomto smere, hej. Možno od nej komplimenty nejaké? Od priateľky určite áno. Uh-huh. A neviete nejaký konkrétny? Kompliment? O, tak to vám neviem povedať. A vy dávate komplimenty? Ja rád rozdávam komplimenty, no jasné. Tak máme takú sieť prevádzok, tak nebudem robiť reklamu teraz, ale tak snažíme sa tam, viete, ako dbať na to, čo chýba na Slovensku, ako sa hovorí, že náš zákazník, náš pán. A myslím si, že malo by to tak byť všade, hej, v Európe to funguje bez problémov, ale tu prídete na prevádzku niekde a proste... Vždy na vás zazerajú a proste nie sú ochotní ten personál, hej, takže to sa snažíme zmeniť. Takže tým pádom vlastne prinášame aj pre tých zákazníkov tie komplimenty, hej. Takže sa z toho tešia mladé slečny, mladí páni, takže to je také super pre nich. No a hlavne také spestrenie dňa, hej, že... A vy ste sa teda ocitli na tej druhej strane, že vám niekto dal možno, že nejaký predávač, predávačka v obchode? Nejak som sa ani neuvedomil možno v podstate, keď aj áno, ale asi skôr nie, lebo ja som moc ukecaný, takže skôr ja asi som tých druhých ľudí potešil v tomto smere. Dostávate komplimenty? No, tak niekedy áno. No. A si spomeniete na nejaký taký nezvyčajný, netradičný, ktorý ste dostali?
No, spomínam si, je to dosť takéto, že stále keď povedia, že máš vyše 50, dobre vyzeráš, hej, také niečo, no ale ako, tak čo ja viem, ja to tak neberiem, že úplne, že by ma to nejak si toto, no. Sú to také, že viac menej nevšímavé, hej, že nevšímam si toho tak. Lebo si myslím, že áno, dobre, povie to a je to, čo ja viem, to vie, čo si myslí, hej, takže beriem to tak, nie, že veľmi nejak si s vážnosťou. A vy osobne dávate komplimenty? No, tak akože, no ja, tak akože človeka poteší niekedy, hej, že takého, keď náhodou, že niečím mu zalichotím, ale pravdou, hej, nie, ale tak akože. A tiež si možno spomeniete na nejaký, alebo nie, že koho ste potešili, možno aj z rodiny, že ste mu niečo pochválili, alebo... Tak určite, keď je čo pochváliť, tak akože pochválim, hej, že keď niečo, synové niečo kúpia, hej, alebo čo ja viem, keď dobre vyzerá, hej, niekde, že ide si spraviť dať účes kamarátka, alebo tak, tak akože poteší to určite.